Ahojte všetky ženy, všetky dievčatá. Ja som práve po svojom rannom tréningu a musím vám povedať, že sa cítim veľmi dobre. A chcela by som vás týmto všetky inšpirovať, aby ste jednak išli behať ráno s východom slnka, úplne najlepšie. Dá sa aj večer a úplne ideálne je to, keby ste to spojili s nejakým výkonom, kde vám aj dajú vedieť, ako ste ten beh odbehli. Chcela by som vám povedať, že všetky, ktoré sa motivujete k tomu, aby ste začali behať alebo aby ste začali robiť akýkoľvek šport, začnite a po prvom, druhom, treťom, 10. tréningu zistíte, ako dobre vám to robí. A keď sa chcete motivovať nejako inak, tak si skúste zabehnúť možno nejaký súťažný beh. Konkrétne by som vám teraz odporúčila Velvet Run, kde budú bežať samé ženy. To znamená, že sa nebudete musieť cítiť obkúkávané mužmi zozadu, ktorí vás budú obiehať, prípadne nebudú obiehať, aby vás mohli obkúkávať. Budú tam samé ženy. Môžete si zabehnúť 5 km dlhú trať alebo 10 km dlhú trať. A ja dúfam, že sa potom budete cítiť rovnako dobre ako teraz ja.